na amatérských záberoch z roku 1935 až 1937, ktoré natočil pán učiteľ Ján Klinsko v Radchovej. Vidíme už len fragmenty zachovalých častí 8-milimetrového filmu. Do Radchovej prichádza autobus z Tornary, ktorý z Rákovskej Banice z Radkovou premával jedenkrát denne. Kostolná veža s hodinami, o ktorých koluje porekadlo Večie dám dežiny, či nevidíš až na túrny hodiny. Panečka v strede pozornosti pána učiteľa Sarku a pána učiteľa Bergela v pozadí pes Argus. Četník vychádza z Galajovho dvora popri budove lekárne. Mešťankári po skončení vyučovania odchádzajú domov. Haviarov obchod pred prestavbou, v popredí pán doktor Švarc vedie Aničku. Pán apotekár Murakezi. Posledný jarmok v roku bol na Luciu 13. decembra. Pred lekárňou šátre s konfekčným textilom. Druhá rada šiatrov s metrovým tovarom, vidno tam ženy z dedín s bielými batôžkami na chrbte, ktoré tvorili porovy v jarmoku. Pred haviarovým obchodom rozvoňovali pečené húrky na drevenom uhli. Všimnite si zásobu húriek na drúčku pod strechou. Autá jarmočníkov parkovali pod vežou, aby pri spustení z kopca sa im v zime lepšie štartovalo. Staré jarmočisko pod cintorínom, kde sa predávalo kupoval dobytok. Sprievod účastníkov slávnosti Dňa Matiek sa zoraďuje pred lesnou správou. Na kostolnom nádvorí veriaci vychádzajú z kostola. V pozadí vidíme pána učiteľa Galaja s Palom Jamrichom, mladým dôstojníkom z Rypíšť.
Účastníci prvomájových oslav, prevažne robotníci zo Železníka a zo Sirka spod pražiacich pecí, pochodujú za zvukov banickej dychovky zo Železníka. Opravdový 1. máj robotníkov bez tribúny, bez parkov a bez piva. Dychová kapela Radkovského ohnohasického zboru pochoduje hore pľacom po skončení cvičenia. Jarná povodeň zaplavila cestu medzi Radkovou a Repišťami. Deti zo školy prevádzali domov na konských povozoch. Rozvodnený Turiec pri lavici pri Haluškovom dome a na ceste pri Ruži. Thank you.
zimné radovánke detí, sankovanie dole placom od veže. Miestna honorácia sa lyžuje na kopci v Rybníčku.